Moderátorka Mariana Ďurianová a herec Jozef Vajda si posvietia na paragrafy. Ako byť zákon? Vlado, v tomto si doma. Aj na exotické zvieratá. Môžu dostať leguány úpav. Čo sú sprosté tie leguány? Bavte sa a poučte sa. Šariš osídlovali španielskí ovocinári. To je úplne španielská dedina. Z dobre vedieť. Pondelok o 22.45 na Markíze.